Občianský samosprávny kraj je zriadovateľom 24 zariadení, v ktorých starostlivosť poskytuje takmer 1300 zamestnancov. Ja by som im chcela len veľmi pekne poďakovať za ich prácu a vzdávam hold všetkým zamestnancom, ktorí pracujú v sociálnych službách a svoj čas obetujú tejto práci. Tento rok čakalo na klientov opäť nové skupiny. Dokonca pozvanie prijal aj Peter Cmorík, skupina Hex a Ikonito. Na chodbe sme si pripravili vo vestibule, teda športové haly sme si pripravili workshopy pre klientov. Je tam malované na čiapky, na trička, je tam malovanie na tvár. Takže všetky ruky na hlavy, ak ešte vládzame a tlieskame do rytmu. Myslím, že oni vládzu nielen tlieskať, ale oni vládzu aj spievať. Takže si ešte raz dáme ten refrén. Odčítaj to, odrátaj to na 4. Raz, dva, už som pri tebe, aby sa ti lepšie rozprávalo. Veľmi sa tešíme na básničku. Nech sa páči. Prvne skončí september, tak do novomestských dvier vstúpi ďalšej dlhý porcia, čo zafarbí naše srdcia. Začiatok ten nemení sa. Kľúčom zumbovým Denisa, či už vnútri, lebo vonku, odomkla aj dnešnú šovku. Z moderátorského postu Katka Brichtová má poštu. Že ja som veľmi často práve na takýchto podujatiach, robím to dlhé roky a vždy, keď prídem, tak sa cítim strašne dobre. Obzvlášť, toto je úplne špecifická situácia, lebo sú tu deti, ktoré sú inak obdarené, hej, že vnímajú možno viac srdíčkom ako hlavičkou, ale ja chodím vždy, keď môžem, tak idem na takéto podujatie a obzvlášť práve toto som moderovala už niekoľkokrát, takže je to pre mňa taká radosť. A beriem to aj ako takú nepovinnosť, ale že my, čo sme mali v živote dopriatého dosť veľa, tak ako keby to bolo naozaj, patrí sa tu byť. Tak, a som tu veľmi rada. Takéto tradičné charitatívne podujatie, ktoré sa koná v Novom meste nad Váhom, je to v podstate už 11. ročník. Chcel by som poďakovať občianskému združeniu Život s duhou v srdci, takisto pánovi Štefánikovi, s ktorým som sa zoznámil pred tými 11 rokmi a ktorý prišiel do Nového mesta nad Váhom, takisto pani riaditeľke Centra sociálnych služieb za to, že toto podujatie v Novom meste nad Váhom je. Keď ďakujem, chcel by som poďakovať všetkým zamestnancom sociálnych zariadení, ale aj zdravotníckych zariadení, ktorí sa starajú o našich spoluobčanov, ktorí nemali v živote toľko šťastia, aby sa buď mohli narobiť zdraví, alebo sa im v živote prihodila nejaká nešťastná udalosť, ktorá im čas ich zdravia zobrala. Tak, jak som ale povedal v príhovore, že príroda je možno spravodlivá, možno vám niečo ubere z tých fyzických daností alebo mentálnych a pridávam potom na tých mentálnych hlavne a títo ľudia majú o sebe obrovskú lásku. Poďte so mnou! Duch v srdci.
veci nerobím sám, tak treba si povedať, že robíme to spolu s Centrom sociálnych služieb v Novom meste nad Váhom, veľmi aktívne za účasti a pomoci Julky Bublavej, Jany Halinárovej a pomoci Nového mesta nad Váhom. Ďakujeme pekne. Je to 11. ročník, takže už pár rokov máme za sebou. Minulý rok bol veľmi vydarený, vyšlo nám počasíčko, mali sme to v parku a pred dvoma rokmi bolo to troška v takej okleštenej verzii, ale tiež sme robili. Každý rok sme zatiaľ sa nám podarilo podujatie usporiadať. Dneska je to troška na inom mieste, v spoločenskom dome to nebolo možné, v parku by bola zima, ale táto hala je vynikajúca. Je tu pekný priestor, priestranný, máme miesto na tvorivé dielne, na koncert, na občerstvenie, takže priestor je super. Máme hodinový čas, vlastne 60 minút, takže zahráme asi to, čo zvykneme hrávať, čo tento rok sme mali pripravené na všetky koncerty a festivaly. Je to tak dobre nacvičené a má to takú choreografiu a celé to tak vyzerá, že netreba to meniť. To je tento ročný playlist. A k tomu playlistu možno treba povedať, že hráme v tom hodinovom sete, hráme aj tri úplne nové pesničky, ktoré budú na albume, ktorý dotočíme do konca októbra a potom následne hneď aj vyjde. Takže a tri veci to je celkom dosť, lebo za tú hodinu sa zmestí nejakých 10, 11, 12 maximálne veci. Takže tri novinky sú fakt veľa, máme na to natočené aj videoklipy, aj vám ich poviem. Je to pesnička Pripijam, je to pesnička Protipol a pesnička 3 minúty. Všetko si to môžete pozrieť na YouTube a tešiť sa na nový album.